Ak by si prišiel svoj príjem na pol roka, čo by si riešil ako prvé? No asi by som zrušil Netflix a Vojo. Asi by som prestal jesť. Juraj sa s Ľubom ešte chvíľu rozprával. Pýtal sa ho na ciele, príjem, výdavky, jednoducho všetko, čo potreboval, aby mu vedel zostaviť komplexný finančný plán. Ľubo bol nakoniec príjemne prekvapený. Jurajov prístup ho fakt zaujal. Takýmto veciam môžeme pohynovať. Ale už keď som tu, tak si nechám rád od teba poradiť. Tak čo už mám robiť? Tak ma hádam neotáhne o tej peniaze. Na základe toho, čo sme prebrali spolu, bolo pripraviť niečo, čo bude o tebe. Plán. A tvoj. Uvidíš, Ľubo, bude sa ti to páčiť. Tak ahoj, maj sa dobre, čo spolupracujeme. Idem ja, zatiaľ sa mári, serus. No dobre, už ja budem mať finančný plán. A nebolo to až také zlé. Dokonca mi dal aj vodu a kávu. A zadarmo. Tak Ľuboš Božko bude mať už svoj finančný plán. Čoskoro. A čo ty? Rezervuj si svoj termín cez Bukio. Pokiaľ dávam ešte vodu zadarmo. Tak čau.